Začala sa nadstavbová časť našej najvyššej futbalovej súťaže a ani po jej prvom kole sa niektoré veci nezmenili. Slovan stále nemá konkurenciu, Zlaté Moravce zasa víťazstvo. Vítajte pri podcaste Prvá liga, dnes v plnej zostave. Braňo, Rado, čaute. Ahoj, ahoj. No. Ahoj, Marek. No to, čo si ale povedal, to nás moc neteší, poviem ti pravdu, toto, že sa nič nezmenilo a že tá liga vyzerá, ako vyzerá. Naozaj nemám z toho vôbec radosť, sme sa o tom včera, s Radom sme včera spolu slúžili a sme sa o tom tak bavili. Lebo naozaj si zober, že minulý rok, keď sa tá Dunajská Streda teda dokázala vyrovnať Slovanu istým spôsobom a bila sa s ním o ten titul, aj keď to bolo teda opaprikované a okorenené, ale aspoň to malo gule, ako sa vraví. No a teraz si zober, tá naozaj, no, čo tí ľudia majú? Na čo sa, ako, ja viem, že tam sa budú ešte byť o druhé, tretie miesto, ktoré znamená nejakú účasť v poharovej Európe, že ten 7. v tej skupine o záchranu bude v Lešte hrať baráž o nejakú účasť v Európe. Ale naozaj, no, čo máš ty? Teraz to naozaj stratilo to vôbec nejaký náboj. Slovan 16-bodový náskok pred druhou Žilinou. Zlaté Moravce tam visia ako nejaký chvost na konci. S Michalovcami dvakrát po sebe prehrali. Zdá sa, že tam je to už tiež vymalované. Čiže v podstate ten majstrovský náboj, aj ten záchranársky náboj, tam možno ešte Michalovce urobia takú habaďúru, že ak by teraz vyhrali s Košicami, čo hrajú hneď druhom kole nadstavby, tak ešte môžu odsunúť potom v ďalšom priebehu Košičanov na tú barážovú priečku. Ale ako taký ten náboj tej ligy, no mrzí ma to, že to musím povedať, ale stratilo sa to a je to škoda. Uplynulé kola sme v podstate žili bojom o tú šesku, to bolo fakt zaujímavé a to bolo dramatické do poslednej sekundy, ale áno, ako náhle sa to rozdelilo, tak tá pointa unikla. Ja tiež verím, že náš podcast sa bude viac podobať zápasu FC Liverpool Manchester City ako ktorémukoľvek zápasu našej ligy, lebo to potom niekto divák radšej vypne teraz, ak to jasné, tak má lebo byť. Ale ja poviem ešte k tomu jednu vec. Minule to som použil také porovnanie. Povedal som, že zápas Slovan Trnava, v ktorom vlastne ani jednému o nič nejde. Tak bola taká poznámka na to, že však Trnava ide o to, aby bola druhá. To je jasné, že vždy o niečo ide. To, len je to myslené. Aj teraz tie zápasy, keď sa pozrieš na zápas FC Liverpool, ktorý som spomenul, Manchester City, tak im ide o strašné peniaze. Im ide o anglický titul. Videli ste ten zápas? Každých 5 minút. Každých 5 minút si mohol normálne nechcem použiť výraz, ako si sa mohol prejaviť, jasné. Ale to bolo proste také nadšenie, každú chvíľu šanca. A to sú týmy, ktoré hrajú o špicu anglickej ligy, ide im o strašne veľa a neboja sa hrať odvážne. U nás, preto som to použil, u nás tým týmom, jasné, že ide o druhé miesto a o pohárové priečky a podobné veci, ale nie je tam ten až taký finančný tlak, keď to názvem, však teda, či bude druhý, tretí, tá prémia tam nie je až taká nejaká lukratívna a zaujímavá a napriek tomu sú absolútne dosraní. Hrajú absolútne neodvážne. Vymieňajú si loptu niekde vzadu, namiesto toho, aby niekam sa posúvali. Však dá sa každým zápasom, sa dá niečo zlepšiť, niečo nastaviť, niečo proste nájsť. No čo si našiel v druhom polčase z výkonu Dunajskej Stredy? A naopak, čo si našiel Liverpool Manchester, druhý polčas, aj ten prvý samozrejme. A to môžeme ešte isté povedať, prvý polčas zo strany Trnavy. Áno, a Liverpool si zober, že hrá s tínedžermi. Áno. Soplavými chalami v úvodzovkách, ktorých budú určite veľkí futbalisti raz, ale to sú chalani bez skúsenosti a to vidíš, že tam zapadnú a to je jazda. Použil si ten príklad z včerajšieho zápasu Trnava Dunajská Streda. No, si zober, výsledok je 3-0 pre domácich, mohol byť 4-0, aby Poznar znehal 11. No prvý polčas, ale Trnava v podstate prakticky na tom ihrisku neexistovala. Potom si dal kapitán Dunajskej Stredy Anzuana vlastný gól. Taký čaptavý, drevený, ale dokotulala sa, bol vlastný. No a nakoniec tá Dunajská schytala debakel v tej Trnave. No, čiže teraz v podstate sa to zase oddeluje už, lebo máš prvý Slovan, 16-bodová strata Žiliny, o 2 body za Žilinou Trnava, to je druhý, tretí, ale už o 5 bodov za Trnavou Dunajská Streda. Príklad. Slovanu chýba 7 hráčov základnej zostavy. Príde do Ružomberka, ktorý vyhral 5 všetkých jarných zápasov, čiže 15 bodov, 100% zásah. Slovan bez 6-7 hráčov základnej zostavy s Kuckom v útoku, s ďalšími 36-7 ročnými chlapmi v zostave, povedal Vlado Vajs, tréner, ma to pobavilo, tá výpoveď na tlačovke, že videli ste to trio Kašia, Kankava, Kucka, že tí budú hrať hadám futbal do 100 rokov, no očividne, nechcem ich, vážim si veľmi týchto hráčov,
Je to sila, že dokážu si v takomto veku vydržať takú vysokú výkonnosť, ale že ich tie mladé zajace trochu nepopreháňajú v tej slovenskej lige, tak to je sila, že jednoducho Slovan si tam príde na ten Liptov, v podstate na lavičku mal celú juniorku. Hej. Áno, zahrali si... A vyhrá. Zahrali si hráči ako Lichý, Vojtko, Božík, Marušin, Maršeli, na to sme už zvyknutí, ale fakt mená, ktoré by za normálnych okolností sa nedostali ani na tú lavičku. Samozrejme, svoju robotu urobil aj brankár Borian, ale tiež skúsený borec, ktorý dve tie šance, ktoré Liptáci mali, proste zlikvidoval. No a Slovan tam vyhral 1-0. Dobre, opäť teraz si použil dve šance. Pomer striel stále, tie štatistiky proste nepustia. Očakávaných gólov a podobne. Máš zápas Liverpool-Manchester City, tam sa to blíži 2,5 až 3. Pozrieš si slovenskú ligu 0,05, 0,13, 0,27. Tam proste nevys... Tam ako oni, ja neviem, čo trénujú alebo ako robia. Oni neviem, či im niekto vysvetlil, že účelom je streliť gól. A to je vlastne to snahou. Nie len brániť a vymieňať si loptu. Ako trošku to samozrejme, že zosmiešňujem, že to tak úplne nie je, ale je to strašné, na to sa hrozne pozerá, na to človeka normálne spíš a nebaví ťa to. Zlaté Moravce majú štvrtého trénera v sezóne, štvrtého. Mhm. Už to nestíham počítať. Už mohli hrať spolu, tí štyria si mohli zahrať karty spolu, keby sa stretli. A oni nevyhrali, oni ešte nevyhrali a majú štvrtého trénera. Ten ťah s Uhrinom mladším, ako nehnevaj sa na mňa to načo, to ten tréner toho dorastu, toho z tej 19-ky, ktorého vytiahli, kľudne, a určite by to klub stalo menej finančných prostriedkov, predpokladám. A čo? Vidíš? Ja sa Michalovcom to aspoň s tým Strakom vyšlo. Áno, Straka za posledné 3 zápasy získal 7 bodov. Straka proste opäť ukázal, že proste doletel na Slovensko, rozprestrel krídla a teda... Nech si o ňom myslí, kto chce, čo chce, ale Michalovcom to účel splnilo. Momentálne sa zdá, že už ich Zlaté Moravce nedobehnú, aj keby im bežali oproti. Čiže ty... Zázračný aspoň... zataráček, ale aspoň tie Moravce bavili pod tým Cifraničom a boli tam tie mladé pušky z tej Žiliny, čo sme sa o tom rozprávali na začiatku sezóny. Ako ono to chce čas, áno, je tam kríza, ja tomu všetkému rozumiem, keď sa nedarí, tá deka padá na tých hráčov, všetko je to v poriadku, ale tie následné zmeny trénerov, to nedávalo logiku a ešte potom tie nákupy, ktoré sa tam porobili, ako to stojí kopu peňazí a ja vravím, ak mám prehrávať, tak to môžem aj so Slovákmi, už to opakujem niekoľkýkrát, ale dobre, však niečo treba robiť, nejaká snaha treba byť, ale ako v konečnom dôsledku, keď si to vyhodnotíš, tak doteraz to bolo aj tak najlepšie iba na začiatku s tými Slovákmi a s tým Cifraničom. Tak žiaľ, no, nevychádzalo im to, mali smolu v tom období. Trva s tou Dunajskou mala teda obrovské šťastie, tam v podstate boli dva vlastné góly, nakoniec to zaklincoval Ďuriš, ktorý ukazuje svoju úroveň, áno, akože toto... Tam to celé bolo, toto to otočenie aj Mikovičov center. To bola paráda. Toto chceme vidieť, potom to túžime a potom to voláme, aby proste sa hrala trošku a pritom, keď to nazvem, že moderná, však to je najzákladnejšia vec, ktorú učíš decka, proste otočiť loptu. Samozrejme, je tam voľný hráč, keď sa mu vydarí center, len tam už my sa zasekneme už na tom otáčaní lopty, aby bolo presné. Je to ešte na centri, ľavou nohou. Žilina mala fantastický vstup do zápasu, polčas vyhrala 3-0 a potom trošku upustili z toho tempa, dostali dva góly, ustali to a získali na jar prvé víťazstvo, tým pádom sa udržali na tom druhom mieste. A to je tiež taký paradox. Veľakrát sme tu už hovorili o tom, že Žilina postrácala príliš veľa bodov. Napriek tomu si drží to druhé miesto a je to skutočne tá vizitka toho, že tu je Slovan a potom dlho. Oni sa vybijajú medzi sebou. A Žilina jednoducho momentálne po tom pustení Žilov toho kádra, keď vlastne mladí hráči odišli a ostali ešte mladší, tak trpí jednoducho na to. Skúsenosti nenazbieraš ti na zemi, že si to jednoducho... Tá Žilina trpí, odišla aj kvalita a samozrejme aj to, že to mužstvo je absolútne neskúsené. Jednoducho, to je tak. Videl si, že viedli 3-0 a skoro o to víťazstvo s tou Podbrezovou jednoducho prišli. A kto vie, či Trnava ešte tú Žilinu nepreskočí na to. Dobre, ale vidíme aj na tej 19-ke, na tom staršom doraste Žiliny, ktorý hral vlastne juniorskú ligu majstrov mládežnícku, že oni si vychovávajú nových tých hráčov pre tú ligu. Áno, vyzerá to tak, Saver, ďalší Mario odíde, bude asi poptávka, budú tam aj ďalšie nejaké záujmy, ale stále majú z čoho ťahať. Teraz sa zase reorganizuje tretia liga, ktorá sa už reorganizovala niekoľkokrát.
majú vzniknúť vlastne Bčka tímov, dostanú ponuky prvoligové týmy, aby si ich mohli nasadiť do tretej ligy, aby nemohli fungovať s farmami. Ja toto sledujem, aj tú dorasteneckú, aj tieto nižšie súťaže, samozrejme ma to zaujíma. Ako, ja netvrdím, sú to zlé kroky, ale už to... Zase neviem to slušné slovo, že už sa nech sa to ustáli. Už nech sa to proste nejakým spôsobom nastaví a už nech to funguje. Nech, ale aj tie ostatné týmy, nech tie akadémie proste pracujú. Lebo chválim tú Dunajskú Stredu za to, akú má infraštruktúru, aké má zázemie, aké má štadióny. Samozrejme bojujú tie týmy v tých dorasteneckých, ale do toho Ačka ten výtlak je minimálny zatiaľ. A vravím, tiež sú tam nákupy zaujímavé teraz. Ten chlapec, neviem, jak sa volá, Lyon, že zadal za neho 10 miliónov svojho času. Uvidíme, však môže to byť, to by mal byť 11. príchod počas zimy. Ako do Dunajskej Stredy. Ako to sú... Čo na to bolo vidieť? To sú také šialenosti a ja tomu ako nerozumiem tomu. Kritizovali trénera Gulu, že si z toho spravil svoj tím, nejakú druhú Plzeň a neviem čo. Ale neviem, nerozumiem týmto koncepciám, neviem, nerozumiem. No budem čakať, ako to tréner vysvetlí. Včera sa opäť ospravedlňoval fanúšikom, ale to sa nedá do nemoty a hlavne na to sa nedalo opäť pozerať. Poďme teda na to, na čo sa fakt pozerať dalo a rozoberme si nadrobne ten zápas FC Liverpool Manchester City. To nie je nadrobné, to je na veľké. To bol zápas... Ja sa vždy teším na tieto veľké zápasy. Už pred tým stretnutím to malo obrovskú kampaň. Posledný súboj v Premier League medzi Kloppom a Guardiolom. Obaja si vymieňali komplimenty. Klopp sa niekoľkokrát vyjadril, že Guardiola je najlepší manažer, proti ktorému on viedol svoje mužstvo. A opäť bolo vidno, tí hráči boli ochotní na trávniku nechať úplne všetko. Keď dostali Liverpool gól po rohovom kopu De Bruyne a Stones tuším zakončoval, tam bolo vidno, že ten Liverpool to nezvládol, tú defenzívnu činnosť, že tamto Stonesa nechali trestu hodne samého. To bola to neskutočne školácka chyba. No? Určite áno, ale vidíš to, akože ten Liverpool normálne povstal z toho popola a išiel a bojoval a kulminovala tá výkonnosť Liverpoolu v druhom polčase, napriek tomu, že dvakrát bola orazítkovaná konštrukcia ich brány, tak to bol jeden z najlepších výkonov Liverpoolu, aký ja si pamätám, možno Liga majstrov. Oni ho vyhodnotili ako najlepší zápas celej sezóny, bez debaty, a to aj bol. Sranda je to, že šanci milión, skončí to 1-1 a obidva góly po obrovských chybách. Lebo tak braniť roh, no, tak to bolo... Tam to bolo celé nacvičené, ten Ake odtlačil už neviem ktorého z tých brániacich hráčov. Ako, bolo to podľa mňa trošku na hranici faulu, lebo vyslovene rukami ho ťahal preč tej peťky, tam si nabiehal stôl. To bolo všetko nacvičené, kopnuté, to bolo fantasticky a Nunez sa na ňo vykašľal. Ale áno, fantasticky zvládnutá štandardka a prekvapenie pre supera. No a potom Ake zašil brankára Edersona v druhom polčase vlastne a ten odkopol to za tribúnu. A vieš, ale potom, jak si povedal, tie šance, ďalšie šance, trebárs, áno, dvakrát opečiatkovali, že to dobre, Fodena vlastne náhodou trafila lopta vyrazená brankárom, putovala dobrovná, ale ak by dal 90. minúte... A Doku dal druhú. Doku, tú žrť, tou krížnou strelou, no tak bolo by to teda vymalované. Bolo by to Diaz teda mal niekoľko šancí. Diaz mal, tam, aj ten Nunez mal. Z peťky trafil brankára. Čiže ja som preto povedal, to bolo festival. To bolo festival. Z hodou okolností to vypalilo tak, že všetky tie veľké šance a popekných individuálnych akcií a tak, tie sa s gólom neskončili a skončili sa práve dve také situácie, ktoré v podstate vyplynuli z chýb tých braniacich. Spomenul som tie štatistiky, tak ešte jednu pridám. Práve ten paradox a ten opak, že Trnava viedla na Dunajskou 1-0 v čase, kedy mala 0 striel na bránu. Tým, že si dali vlastný gól. Ako to je normálne 0 striel na bránu. A kto vie, keby sme to úplne pozerali si dopodrobná tú situáciu, tú motanicu pred tým druhým gólom, že či to aj to nebolo vlastný gól a možno bolo bez striel na bránu aj 2-0 pre Trnavu. Tak niektoré zdroje to tak uvádzajú, no, že to bol vlastný gól. Mňa ešte pobavil ten útočník striedavci, ten skúsený veľmi, Poznar, ten Čech, vysoký, ktorý nahradil Ďuriša a nech sa na mňa nehnevá, ale ako keď išiel kopať tú penu, v závere zastavu 3-0, Radomí je svedkom, lebo sme boli včera spolu v redakcii do večera, hovorím, Rado, pozri sa, on mu nedá. No a tak to aj bolo. Mi to prišlo také, ako také sladko-kyslé, no také, aj na pobavenie je trošku také smutné, ale dobre, stať sa to môže samozrejme, len... Tak mi to prišlo, že a to mala byť posila vlastne zimná. Ale Trnavy. Celé možno, že ako keby to dokumentovalo vlastne ten prístup, vravím, trošku
tých tímov, teraz to nechcem zhadzovať len na tú Trnavu alebo na to, ale tých tímov na jar, neviem, či sú unavení, či sú zapečení, zimná príprava, či čo robili, ale na to sa fakt, tam máš málo tých vecí, čest výnimkám, zápas Žilina, Podbrezová, 5 gólov, nejaké ďalšie možno veci, ale zvyšok. Vieš, tu Košice sa, Trenčín 0-0, to vraj bola lahôdka. Tu sa všetci sťažujú na rozhodcov, vyplakávajú, obviňujú, teraz bolo vyhodnotenia tých situácií, tak áno, Trenčinu mali uznať, nemala by tá jedenáska, nastrelca, Bystrici mali uznať polievkou gól. Bystrici mali, áno, stáva sa to, ale to nie sú dôvody, prečo proste tie týmy chýbajú v tej šeske. Opýtajte sa v Liverpoole, čo hovoria na zákrok v nadstavenom čase na Salaha napríklad. Čiže na Salaha, Megalistera. Tá noha tá kopačka poprsného, do hrude. No. Jednoznačne, ja si tiež myslím, že on trafil loptu, ale zároveň štúpla mi trafil aj hrudník. Prostý sval mu trafil. Jasné, ale nikto už to nebude sa proste k tomu vrácať. Odpískal rozhodca a bol kľud. Podali si ruky, poobímali sa, vieš. To bolo tiež dojemné, ako sa objali po zápase manažéri oboch tímov. Však emócie tam sú, ale tam to končí. Sme tu chválili v úvode ligy Trenčín. Bol viedol tú ligu toto, všetko. Áno, teraz posledné kolo základnej časti proste prišli Trenčania na poslednú chvíľu, alebo teda prišli o tú hornú šestku a bol z toho teda cirkus Humberto, áno? Cítili krivdu a tak ďalej. To k športu patrí, stane sa. No a zareagovali na to ako? Že teda nepatria do tej dolnej šestky. Remízou, nudnou, upotenou 0-0 v Košiciach. A teda, čo si o tom máš potom myslieť? Radšej nič. Minúta ticha. Mne sa veľmi páčil v tom anglickom zápase výkon Van Dijka, ktorý tam hasil veci. Súboje s Holandom mali. Boli výborné, ako to bola pastva pre oči. No a opäť ma brankár Kelleher presvedčil o tom, že takýto brankár a že je dvojkou, tak to je unikát, pretože to je jeden špičkový gólman, ktorý už vo viacerých zápasoch po sebe ten zdecimovaný červený liverpoolský tým podržal a napriek tomu, že 9 hráčov znova chýbalo z tej optimálnej zostavy, tak tí mladíci a tí menej skúsení hráči a teda na čele s brankárom Kellerom a vedený kapitánom Van Dijkom, tak jednoducho ani najsilnejší tým na svete, za ktorý ja Manchester City považujem, nezvíťazil. Neviem, Van Dijk je neskutočný. Neviem, ako sa volá aj ten mladý stoper Gwensa, alebo nejaké také meno, tiež proste vyťahnutý z klobúka asi, alebo Bradley, ďalšie, tam tie mená, Elliot, už postava, mladúčky stále, ale ten Klopp vyťahne týchto chalanov a tí hrajú absolútne suverene, absolútne bezchybne. Pri tom Van Dijkovi, proste oni rastú, posúvajú sa a súboje Van Dijka s Holandom, tam bol v druhom polčase, tam bol taký Holandci, vlastne išiel 1-1, on ho vytlačil až do poslednej chvíle, ale to mal jeden aj druhý nesmierne ťažké. Vystrelil, ale proste pod tlakom, čiže nebola z toho nejaká veľká šanca. Však to bola nádhera, to bola proste pasia. To keď vidíš, idú na krv, normálne na krv do poslednej chvíle a oni museli odpadávať po tom zápase. To ja by som chcel vidieť tie čísla, tepy a tie kilometre a hlavne tú silu. To si išiel hore-dole 90 minút, naozaj nepreháňam. To je neuveriteľné. Ja neviem, čo oni jedia na ráne, aké vajíčko, alebo aké, čo si dávajú do toho. Ale je to neskutočné. To je, normálne s úžasom na to pozeráš a práve, no, spomenul si Van Dijka, ale tam môže spomenúť koľkoľvek z nich, akože z tej zostavy. To je, či to bol Endo, Soboslaj, či na opačnej strane z Manchesteru City. Proste to bola na krv, to bolo niečo neskutočné. A kto mal určite vysoký tep, to boli aj fanúšikovia Arsenalu, ktorí vedeli, že pokiaľ sa tento duel skončí remízou, takže kanonieri sa dostanú na čelo tabulky, pretože zdolali Brentford 2-1 a to sa vlastne aj stalo realitou. Arsenal teda na čele, no a vo veľmi tesnom závese za nimi sú Liverpool a Manchester City. Liverpool oskore a Manchester City obod. A toto je úžasné, že ja sa nepamätám, kedy takáto silná trojica bola v tej Premier League, ktorá by v takej pokročilej fáze súťaže bojovala o titul. A to je skutočne zaujímavé. City, ak sa nemýlim, hrajú najbližší ligový zápas práve s Arsenalom. A tak. Citizens budú hrať ešte aj na Tottenhame, čiže to sú relatívne ťažké zápasy. No, je to paráda. Už tá Premier League ako taká, nie? Oni z toho urobili teraz fakt, urobili to takú značku a takú súťaž, že je najlepšie na svete. Aj na ihrisku, aj marketingovo, proste jednoducho Premier League. Televízne práva sú rejne najdrahšie. Určite. A táto zápletka k tomu, do toho lúčiaci sa Klopp,
a tak ďalej. No proste jednoducho naozaj fantázia. A teším sa na tie ďalšie kola, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Ako dosť toho, kto z tohto tria teda vyjde z toho ako víťaz. No. Arsenal takú radosť nezažil dlho, tak tam potom vyslovene bažia, ale samozrejme, že to chcú všetci. Oni záver roka úplne nezvládli, dve londýnske derby im nevyšli, s Fulhamom a s West Hamom prehrali, ale odvtedy ťahajú šnúru u 8 víťazstiev a to tam mali Liverpool, to tam mali trebárs Newcastle, čiže neboli to len tie druhotriedne mužstva. Hlavne oni v poslednom čase až teraz na tento posledný, ktorý teda ako baníci sa narobili, ale vyhrali, ale že oni rozdávali 5-ky, 6-ky, 4-ky, len taký rachot, čiže ako, áno, tak sú prví a držia sa tých dvoch, držia sa toho Liverpoolu aj toho Manchesteru City, teraz dokonca pred nimi o kúsoček. Uvidíme, čo bude po ďalšom kole, po tom ďalšom súboji, ktorý zase sľubuje perfektný futbal a perfektný zážitok. No, vykúpili ich, niekoľkokrát sme to spomínali, že tie povinné víťazstva sú najťažšie, ale nakoniec práve tieto týmy, teraz to bol Havertz, ktorému sa dlho nedarilo, ale proste zaberú. Rice tiež na začiatku kritizovaný, koľko peňazí stál, ale ukazuje sa, že tá robota a ten výber Artetu je správny a dobrý. Ako, ja neviem, komu všetkému by som to doprial vlastne v tej anglickej lige, či Arsenalu, či Liverpoolu. Samozrejme, ako nemám nič proti City, ale už mali tých titulov teraz dosť, nech pustia zase niekomu trošku i Tottenhamu, samozrejme. Aston Villa bola zaujímavá dlhý, dlhý čas, akože tam... To sme sa včera s Braňom zhodli, stále, že... Stále je proste o čom, akože... Aston Villa, ale teraz... súbor takých neborákov, že oni ti dokážu extrémne ťažký zápas vládnuť a teraz potom... Vybuchli, no. A potom následne to domrvie ako včera s Tottenhamom práve. No, ale napriek tomu práve preto, alebo teda práve preto je tá Premier League, čo sme sa rozprávali, je pozerateľná a zaujímavá. Každý jeden zápas, určite áno. V Anglicku teda upútali najmä teda tieto súboje o čelo tabulky, tak tam sa máme ešte na čo tešiť. No a presuňme sa do Talianska a súboj o záchranu, ktorý nás teda extrémne zaujíma, pretože Suslova aj s Dudom bojujú za Veronu ako levy, aby tej Verone udržali ligovú príslušnosť. No a teraz sa im podaril husársky kúsok. V Leče zvíťazili 1-0. Práve Suslov mal prsty v tom jedinom gole zápasu. No a po zápase tam bola ešte taká dohra, také intermeco. Takže aj v tomto zápase tie emócie pracovali naplno. Braňo, my sme sa o tom včera bavili, že pred týmto kolom bola Verona na 18. mieste a vďaka tomu víťazstvu postúpila o 5 priečok vyššie, ale tam je to neskutočne nasekané. To je nasekané bod, to je bod. To tam sa to mieša teraz stále. To môže, akože, ale pre trénera Calcernu a reprezentáciu je jednoducho dobré, že ten Duda s tým Suslovom sú dlhodobo už teraz stále súčasťou základnej zostavy Hellasu Verona, ktorý hrá ťažké zápasy. Ťažké zápasy a vieme, že ten Hellas Verona, keď aj prehrá, neprehráva, nedostáva deky. A hlavne v poslednom čase oni neprehrávajú tak často. No. Myslím, 4 zápasy sú bez prehry. Áno, teraz aj ten zápas, myslím, že sme ho pozerali, mali sme ho zapnutý. No, dali ten gól, kde Tomáš Suslov tú peknú loptu takú cez stred poslal na strelca, autora toho gólu. Strela bola tečovaná, ale zapadla presne, že ti dali jeden gól. Na druhý polčas to už teda moc pozerateľné nebolo. Tí viedli 1-0, vedeli, že to, keď to udržia, bude dobre. Tí už sa k ničomu nedostali. Leče, tí mali šance v prvom polčase, najväčšiu asi Krstovič, bol hráč Dunajskej Stredy, ktorého hlavičku bravúrne chytil brankár. No a áno, Hellas Verona si pomohol a pomôže aj slovenskému futbalu, ak tam teda máme to duo Suslov-Duda, aby ostal v sérii A ten Hellas, lebo to bude dobré. No, takže... Hlavne aj dobrá príprava na majstrovstvá Európy. Aj psychická. Opäť, aj psychická. Pre našich. No. Musím pochváliť ináč reprezentačnú 17-ku, toto musím povedať. Vyzerá, že postúpia na majstrovstvá Európy po dlhom, dlhom, dlhom čase. Vy zvládli oba zápasy aj so Švajčiarskom 2-1, s Gréckom 1-0. To je super. Chalano, akože toto každé jedno pozbudzuje a posúva. A celkovo aj tie ostatné reprezentácie. A, musíme sa na to, z týchto maličkostí, z každej jednej, sa musíme vedieť potešiť. A keď si už prirepere, tak už to premostíme na to Ačko, ktoré samozrejme každým, myslím, že teraz minulý týždeň bolo 100 dní do Eura. Sledujeme teraz ešte pozornejšie Neapol, lebo je tam tréner Kalco na lavičke, Stana Lobotka hrá. No a zaujímavá situácia vzniká tento týždeň, že v utorok večer bude šláger Ligy majstrov, ktorý určite slovenskí fanúšikovia si radi pozrú. Odveta 8 finále FC Barcelona Neapol, čiže Neapol, áno, Kalco na lavičke, Lobotka v kádri. No a na druhý deň... Aby to nebolo naopak, Lobotka na lavičke. Možno prekvapilo. Kalco na lavičke. No a
Na druhý deň hneď, v stredu, deň po, vlastne do noci budú hrať zápas a deň po má tréner Kalcona zverejniť o tretej na tehlnom poli nominačnú tlačovku, kde zverejní teda nomináciu na najbližšie dva prípravné marcové zápasy s Rakúskom a v Norsku. Tak som zvedavý, že teda ako to bude všetko stíhať. A aj na tie mená som veľmi zvedavý, že koľko člena bude tá nominácia a kto všetko teda v nej bude. No to už má byť generálka vyslovene, tu už nie je priestor na skúšanie, čiže tam už by skutočne asi mali byť tí hráči, s ktorými on počíta na euro. No vidíme napríklad toho Čavriča, ako sa spomínalo, neviem stále, či to je vybavené, či to je uzavreté. Vraj sa tam pohli ľady, ale nič nevieme, že kam sa pohli. Oficiálna správa zatiaľ žiadna neprenikla na povrch, takže budeme trpezlivo očakávať. A ja aj toho Ďuriša. Najlepší útočník našej ligy. Však. Ale jasne. Ten si odskočil a vrátil sa v rovnakej fazóne, jak odišiel. Neuveriteľné. Žiaľ, zase v Čechách sa nevyšiel zápas úplne Sparte a Haraslínovi, ktorí na Plzi dostali štvorku, čo je úplne... To je sila. To by som ako absolútne predpokladal, ale tak tam asi oné vybuchli sádze zase mladému Krajčimu, ktorý bol vylúčený a hlavne Sparta má veľa týchto vylúčených. Ale vrátim sa aj k tým s pohárovým zápasom. Opäť Sparta nástupí doma proti Liverpoolu. A hrá? Proste ten polčas mohol pokojne skončiť 3-3. Tam tie šance a možnosti len... Áno, je tam ten práve rozdiel, že oni tie šance nevedia premeniť, tak kvalita tam nie je, akú má Nunes a proste ktorý keď vystrelí. Počkaj, to je zabavné v tom, že ako treba aj nájsť Slovan. Oni tie šance nepremenia práve v zápase proti Liverpoolu. Alebo Slovan ich nepremení práve v zápase proti Grácu. Ale v lige Ružomberku alebo komu tie góly dajú a tie zápasy vyhrajú. Že proste zlyhajú v takej tej situácii, keď hrajú proti fakt, že veľkému favoritovi, ako teraz proti Liverpoolu. Lebo naozaj, ako ty hovoríš, Sparta v prvom polčase mohla, čo sa týka skore, byť úplne inak na tom, ako to naozaj bolo. No len, vidíš, išli hrať futbal s Liverpoolom, dostali 5-ku, 3 dni na to, alebo koľko hrali v Plzni, dostali 4-ku, skore z dvoch zápasov posledných majú 1-9 to... a Slavia je už bod za nimi v lige a som teraz sakramensky zvedavý, čo to s nimi porobí. Zvedavý ale aj na Slaviu, čo porobí doma teraz z AC Milano v domácej odvete, že či náhodou ešte Slavia nespôsobí nejaký zázrak, ktorý ju nevykopne ešte vysoko psychické v českej lige. Dva góly, keď si povedal to, myslím, Ivan Šranc to povedal, že keď sme dali dva góly na San Siro, tak prečo by sme nemohli dať dva góly doma? Akože má to logiku a podľa toho, čo som videl ten zápas, tak naozaj tá Slavia tiež predviedla vynikajúci výkon a mohlo to dopadnúť teda aj lepšie ako 2-4. Ale vrátim sa k tej Sparte, nemyslím si, že to malo nejaký vplyv práve ten zápas s tým Liverpoolom. Ale ja som myslel, že trošku príske a tréner Sparty, že zahmlieva, že si bude vymýšľať, že nastúpime presne takisto ako v lige, ale naozaj oni hrali absolútne sebavedomo, odvážne. A tiež niekto si povie, že nemajú čo strátiť. No mali čo strátiť, dostali 5-ku, ale proste aspoň pobavili tých fanúšikov. A všetci videli a všetci im zatlieskali. Aj súperov, tréner, aj klub, aj hráči ich pochválili toho Liverpoolu. Proste, že sa nezavreli a nesnažili kaziť ten futbal. Naopak, proste podielali sa na tom, že to bol jeden vynikajúci zápas. A toto u nás si málokedy proste môžeš povedať. Sme v pohárovej Európe, tak prelaďme o level vyššie. Prví štvrťfinalisti Ligy majstrov, tak to sú bombóny. Skutočne Bayern Mníchov, Paris Saint-Germain, Manchester City a Real Madrid. Tak to je absolútna elita. Hovoríme tu o Barcelone, ktorá je tam ďalšia potenciálna, ktorá by mohla tam postúpiť. Z týchto zápasov si určite odniesol veľa skúseností Denis Vavro, ktorý dvakrát teda čelil Manchesteru City. Po prvom zápase ho tréner Guardiola chválil a myslím si, že hanbiť sa nemusel ani za ten druhozápasový výkon. Tam keby tá koda nedostala pomerne lacný druhý gól, kde brankár absolútne chyboval, mohlo to byť ešte vyrovnanejšie, ale aj tá Kodaň v dvoch zápasoch proti absolútnemu favoritovi, mega favorit. To ani nie je favorit, ale presne ako hovoríš, mega favorit, nezlakli sa a snažili sa hrať futbal rovnako ako Sparta proti Liverpoolu. Lebo iba toto ťa posúva, ako iba pri tomto sa zlepšuješ. Ja stále vravím, aj s deckami, keď pracujeme, zbytočne ty vyhráš 11-0 proti nejakým slabým, ale niekedy prehra 0-5 ti dá oveľa viacej. A toto, ale musíš sa snažiť samozrejme o futbal,
musí tam byť tá snaha o nejakú ofenzívu, o nejakú kombináciu, o nejaké taktické zámery, myšlienky, niečo tam proste musí to byť prelnuté, ale musí to byť futbal, musí to byť nasadenie, ale niekedy máš proste pocit u nás, že tam chýba z toho 60-70% z toho všetkého, čo som vymenoval. Žiaľ, no. Neviem, nerozumiem tomu, prečo to tak je, prečo sa tu naboja. Opakujem, chápem, že hrajú o druhú priečku, o tretiu priečku, ale napriek tomu to neznamená, že ten futbal nemôže vyzerať u nás. Mm-hmm. Neviem, no, to je môj názor k tomu. A čo sa týka tých postupujúcich do Ligy majstrov, asi si na to budeme musieť už nejak tak zvykať, lebo aj tá reorganizácia vlastne súťaže všetko speje k tomu, že keďže sa bude hrať 36 tímov v jednej tabulke, po nasadení nejakých koeficientov, že tí favoriti aj tak budú hore a budú mať proste tých súperov nastavených, aby všetko sa robí UEFA tak, aby nemusela vzniknúť žiadna superliga, ale aby tá Liga majstrov mala túto napodobenina, by sa to dalo tým nazvať. Ale no neviem, či to bude až také šťastné. Akože som sám prekvapený, alebo teda očakávaný, či ja nebudem nemilo prekvapený z toho, čo z toho vlastne celého vznikne. No. Je z toho taká trošku obava. Ale sila, že tak samozrejme, že videl si Real Madrid s Lipskom, že je tam Real, postupil do toho štvrťfinále, ale ty si prešli normálne očistcom v tom dvojzápase. Však v Nemecku mali milión šanci domáci a teraz tiež, že nakoniec to ten Real zase tými skúsenosťami asi urval a tým, že to je na to proste zvyknutý, to hrať Liga majstrov, áno, to je ich súťaž. Ale teda to Lipsko ma prekvapilo, že ich až tak vytrápilo. Uh-huh. Bundesliga je zasa súťažou Bayernu Mníchov. Opäť to tento víkend potvrdil, aj keď treba povedať, že stále zaostáva o 10 bodov za Leverkusenom, ale to, čo urobili Mainzu, tak to sa len tak nevidí. 8-1. Harry Kane zaznamenal štvrtý hat-trick, odkedy prišiel do Bayernu. Mimochodom prvý nováčik v bavorskom týme, ktorému sa to podarilo. No a to bol opäť ten starý dobrý Bayern, na ktorý sme zvyknutí z tých uplynulých sezón. Lenže odpoveď Leverkusenu bola taká, ako je fanúšikovia očakávali. Síce sa trošku vytrápili s Wolfsburgom, ale vyhrali 2-0. Vytrápili v tom zmysle, že mali veľa šancí, nedokázali ich premieňať na góly, keby boli produktívnejší, tiež možno dajú osmičku. V každom prípade urobil Leverkusen ďalší veľmi významný krok k zisku toho titulu. Ale Bayern ukázal, že možno je späť a ešte podľa mňa pomáhania. Ale sila je ten Bayern, zober si. V akom bol stave pred odvetou s Láciom? Príde Lácio, ktoré si asi robilo nádeje, že mohlo by cez Bayern takýto dokatovaný, v kríze, utrápený. Ani ťuk. Bayern si ich vychutnal 3-0 a tiež vo štvrťfinále Ligy majstrov jednoducho proste bez problémov. Ja som pozeral začiatok toho zápasu 30 minút s tým Mainzom a tiež musím povedať, že na jednu stranu on im to uľahčil, lebo opäť chcel hrať futbal. Aj preto dostal Mainz. Aj preto dostal 8 gólov. Ale on v tých prvých 20-30 minútach mohol 3 dať. Nielen ten jeden, čo sa im podarilo streliť, ale mali tam aj ďalšie veľmi zaujímavé proste kombinácie, šance. Kde sa ako radšej budem proste pozerať takýto futbal, aj keď prehrajú. Ja viem, že je to kruté. Nakoniec asi sa to rozsypalo. Už druhý polčas som nevidel. Ale proste za ten prvý polčas obrovský rešpekt a podľa mňa pochvala, no nech si hovorí, kto chce, čo chce. Radšej budem pozerať takýto zápas, ako sa tam trápiť niekde pri 0-0. A čo sa týka Leverkusenu, tak hlavne tam vystáva hlavná otázka, čo bude so Xavim Alonsom. Lebo ten záujem je obrovský. Či Bayern sa hovorí, spomína, či Liverpool, spomína sa Real Madrid. Proste ten chlap je na roztrhanie. On to veľmi u mňa oddaluje a pri každej príležitosti hovorí, že nechajte ma dokončiť najskôr prácu, ktorú tu mám a potom sa môžeme venovať ďalším záležitostiam. Čiže on vôbec nereaguje na tieto veci. Vytesniť to z tej hlavy a keď to všade vidíš a čítaš a každý sa tam, aj jeho sa určite každý na to pýta a každý ho s tým otravuje, tak to nie je to veľmi jednoduché. Jasné, ale ten titul pre Leverkusen je veľké lakadlo. Otázka aby je, to práve nepokazil, no týmto. Keď ho získa, tak zase otázka znie, že či si nebude chcieť aj tú Ligu majstrov zahrať s tým Leverkusenom a tam niečo urobiť, no to už, ale tak vieme, že keď príde ponuka aj pre klub, aj pre neho finančná taká,
Ako, neviem si predstaviť, odmietnúť v rámci Nemecka. Skôr by ma prekvapilo, keby reflektoval na Bayern, že by prestúpil, ale tak nie je to vylúčené, ale že či by odmietol Liverpool alebo Real Madrid, aj keď, no, neviem, tak to by bolo teda dosť odvážne z jeho strany a ostať Leverkusene ďalšiu sezónu. V každom prípade určite momentálne je absolútne fokusovaný na zisk toho titulu, však vieme dobre, že Bayeru sa prezýva aj Leverkusen, pretože viackrát už mali našliapnuté k titulu, sa im to zatiaľ nepodarilo, tak veľké očakávania sú tam a sme radi, že tam máme aj rodáka z Bratislavy, Lukáša Hradeckého, kapitán týmu, brankár, ktorý je tiež dôležitou súčasťou toho výberu, tak sledujeme to a budeme sledovať. Sam hovorí aj farmaceuti možno, vieš, potrebujú tabletky tí fanúšikovia dlhé roky. Je to možné. My snáď bez tabletiek prežijeme nasledujúci týždeň a stretneme sa tu opäť a rozoberieme si ďalšie veci. Pokiaľ nemáš nejakú perličku. Nemám, ale spomínali sme... To je pripravený. Spomínali sme... Nie, mohol by som vychváliť tú 17-ku, opäť hovorím. Že máme tam, chválil, máme tam, zabúdaš. Máme tam naozaj veľmi zaujímavého chlapca z Crystal Palace, rýchly jak čert. Ale máme, tento týždeň bude veľmi, veľmi pestrý. Ako myslím si, že na budúci týždeň by sme to mohli dať na dve časti. Bude toho dosť. Tak, teším sa o týždeň. Znova dúfam v rovnakej zostave. Ďakujem dneska. Ďakujem aj ja. Pekný Všetkým týždeň. Pekný týždeň prajeme. Nech sa vám darí. Čaute.